Dopadaná mladá žena, pravdepodobne ide o trestný čin. Vy ste priateľ poškodenej? Áno. Môžeme sa pozhovárať? Bol to on však. Nové je to, že sme sa asi dosť pravdepodobne rozišli s Braňom. Ja nechcem riešiť žiadne vzťahy, žiadne aférky a hlavne nechcem riešiť teba. Zuzana, ja ťa naozaj milujem. Ja teba nie. Váš odvolací dekret. Vy budete rád, ak za toto všetko nepôjdete sedieť. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.